Vitaj, milé dieťa. Dnes si rozpovieme príbeh o hviezdnej záhrade. Ak chceš, vezmem ťa so sebou. Pokojne si sadni alebo ľahni. Ak chceš, môžeš zavrieť očká. Pokojne sa zhlboka nadýchni a pomaličky vydýchni. Skús to zopakovať ešte raz. Nádych a hlboký výdych. Ak máš pri sebe maminku alebo tatinka, môžete dýchať spolu. Môžeme začať. Si pripravené? V ďalekej krajine, kde čas plynul pomaly a obloha bola vždy plná hviezd, žilo dievčatko menom Stella. Stella bola vždy veľmi zvedavá a snívala o veciach, ktoré si nikto iný nevedel predstaviť. Najviac zo všetkého chcela objaviť hviezdnu záhradu. Legendárne miesto, o ktorom hovorievali staré príbehy. Hviezdna záhrada je tajomné miesto, kde sa rodia hviezdy, povedala jej raz babička, keď jej rozprávala o hviezdach. Ale nájsť ju môžu len tí, ktorí veria, že existuje. Sú ochotní počúvať svoje sny a vydať sa na dlhú cestu plnú tajomstiev. Stella každú noc sedávala pod oblohou plnou žiariacich hviezd. Pozerala na drobné svetielka a predstavovala si, ako by mohla hviezdna záhrada vyzerať. Jedného večera, keď sa vietor jemne pohrával s jej vlasmi, Stella zašepkala: Ak si skutočná, prosím, ukáž mi cestu, ako ťa nájsť. Sotva to dopovedala, na oblohe zažiarila jedna hviezda jasnejšie než ostatné. Po chvíli jej jemné svetlo klesalo nižšie a nižšie, až sa ocitlo priamo pred Stellou v podobe maličkej svetlušky. Volám sa Lumia, povedala svetluška jemným hláskom. Sprevádzam tých, ktorí hľadajú hviezdnu záhradu. Ak chceš, ukážem ti cestu. Stella bola nadšená, no zároveň sa aj bála. Čo mám spraviť? Spýtala sa nesmelo. Stačí, ak budeš nasledovať moje svetlo. Nesmieš sa báť. Iba vnímaj krásu okolo seba a počúvaj, čo ti hovorí tvoje srdce. Cesta je náročná, ale verím, že ty ju zvládneš, povedala Lumia. A tak sa Stella a Lumia vydali spoločne na cestu. Ich prvou zastávkou bol hustý, tmavý les, kde sa listy na stromoch jemne hýbali v rytme vetra. Les bol plný rôznych zvukov. Šepotov stromov, cvrlikaním cvrčkov a občasným praskaním vetvičiek pod nohami. Tento les sa volá les šepotov. Naučí ťa vnímať všetko vôkol teba, povedala Lumia. Zatvor oči a počúvaj. Stella sa na chvíľu zastavila, zavrela oči a sústredila sa na zvuky okolo seba. Najprv počula len vietor, ale čoskoro začala vnímať viac. Zdalo sa jej, ako by počula slová, tiché a jemné,
ako keď niekto šeptom rozpráva dávne príbehy. Každý strom má svoj vlastný príbeh, vysvetlila Lumia. Keď sa zastavíš a započúvaš, zistíš, koľko múdrosti ukrýva, vysvetlila Lumia. Stella sa usmiala. Zistila, že ak bude trpezlivá, v tichu nájde veľa odpovedí. Ich druhou zastávkou bolo tiché jazierko. Volalo sa jazero Zrkadiel. Jeho hladina bola pokojná. Vyzerala ako obrovské zrkadlo, v ktorom bolo vidieť všetky hviezdy na nočnej oblohe. Stella zastala na brehu a pozrela do jazera. Videla tam svoj vlastný odraz, no zdalo sa jej, že to nie je len obyčajné zrkadlenie. Toto jazero ti ukáže, čo v sebe skrývaš. To, aká v skutočnosti si, povedala Lumia. Pozri sa pozorne. Čo vidíš? Stella sa naklonila bližšie a všimla si, že tam nevidí iba seba, ale aj svoje sny, obavy a veľa spomienok. Zneistila, keď uvidela niektoré svoje obavy, ale Lumia ju jemne povzbudila. To je v poriadku. Všetci máme obavy. Keď ich príjmeme, staneme sa silnejšími a odvážnejšími. Ako tak sedela a sledovala jazero, zbadala drobné iskričky, ktoré mizli vo svetle hviezd. Boli to jej obavy a strach. Od jazera sa pomaly presunuli k lúke, ktorá bola posiata kvetmi všetkých farieb. Na každom kvete sa trblietala kvapka rosy, ktorá žiarila ako drobná hviezda. Stella si ľahla do mäkkej trávy a Lumia jej zašepkala. Toto je miesto, kde sa tvoje sny stretávajú s tvojou predstavivosťou. Zavri oči a predstavuj si niečo pekné. Keď Stella zavrela oči, zrazu uvidela seba, ako sa usmieva. Videla svojich blízkych, videla krásne miesta, ktoré chcela navštíviť. Každá predstava bola taká krásna. Pamätaj, že sny sú ako malé semienka, povedala Lumia. Ak ich zalievaš a staráš sa o ne, môžu vyrásť a premeniť sa na skutočné veci. Z lúky sa vybrali k starému drevenému mostu, ktorý viedol ponad pokojnú rieku. Rieka bola taká čistá, že Stella videla každý kamienok na jej dne. Keď vstúpila na most, cítila, ako by všetko okolo nej stíchlo. Toto je most ticha, povedala Lumia. Keď sa ocitneš na tomto moste, počuješ len svoj dých a ako ti bije tvoje srdiečko. Ak sa necháš unášať týmto tichom, zrazu budeš presne vedieť, čo je pre teba v živote dôležité. Stella sa zastavila uprostred mosta a položila si ruku na srdce. Počúvala jeho tichý tlkot a uvedomila si, že v hĺbke duše túži po pokoji a po blízkosti svojej rodiny. Keď prešli most, krajina sa začala meniť. Obloha sa zdala byť bližšie, hviezdy žiarili jasnejšie a trblietali sa medzi kvetmi. Práve vstúpili do hviezdnej záhrady. Lumia sa k nej otočila a povedala: Toto je miesto, ktoré si hľadala. Hviezdy, ktoré vidíš, predstavujú tvoje sny, dobré skutky a chvíle radosti.
Teraz si súčasťou tejto záhrady. Stella sa usmiala, posadila sa do mäkkej trávy a žiarila šťastím. Vedela, že hviezdna záhrada ostane navždy v jej srdci. Ocitne sa v nej vždy, keď bude chcieť snívať a byť sama sebou, so svojimi snami, túžbami a tajomstvami. Keď sa Stella vrátila domov, už nikdy nepochybovala o svojej sile a schopnosti nájsť pokoj a šťastie. Každú noc zatvorila oči, sústredila sa na svoj dých a znovu navštívila svoju hviezdnu záhradu. Miesto, kde si vždy mohla oddychnúť a načerpať silu.